Preto si musíme naozaj všetci uvedomiť, že sme v tom všetci spolu a že okrádajú nás a celý tento štát. Občan, ktorý nebude tolerovať korupciu! Kto má mať strach? Oni musia mať strach z nás a majú. Všimnite si, nič doteraz nebolo vyriešené. Tak sa presunieme na Vájanského nábrežie, Dostojevského hrad, Karadžičova, Trnavské mýto. Prosím vás, dodržiavajte túto trasu. Už to, že zablokujeme celú dopravu v Bratislave. Vidím, že sa tešíte z toho všetci, ja rovnako. A samozrejme očakávam vo večerných správach informácie z celého protestu to, že bola zablokovaná doprava. Blázne, život je ti milý. Ale nikom. No ja tiež nechápam. Opakujeme, v stredu začína mimoriadna schôdza Národnej rady a zároveň bude mimoriadne stretnutie občanov v Národnej rade, respektíve na námestí Alexandra Dubčeka. Preto vás vyzývame, aby ste všetci tam prišli. Ďalšie stretnutie bude na programe piatok 2. marca na Hoďovom námestí o 16:00 a potom týždeň na to piatok 9. marca, deň pred voľbami. My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma! Týmto oficiálne ukončujeme oficiálnu časť nášho protestu. Spokojne sa rozíďme rôznymi smermi, môžeme aj jedným smerom. Prišli voliči! Ľudia! Jebte na vajcia! My nejdeme proti ním, my ideme proti systému. Toto je iba koliečko v systéme. Tak nerobme zo seba extrémistov, jak nás vyjebané médiá vykreslia. Počkaj. Dobre. Ale dáme si to ironicky, že máme radi Fica? Áno. Dobre. Máme radi Fica! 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 Žiadam vás, aby ste uposlúchli výzvu polície a odišli z priestorov Sumračnej ulice. Vaše zhromaždenie nebolo zvolané ani oznámené. Púšťajte sa priestupkom, za ktorý vám hrozí sankcia. Sloboda prejavu! Sloboda prejavu! Sloboda prejavu! Na 50 prejazd.
Smer, smer, ideme na smer do piče. Prečo nie je Fico otrokom? Hej, hej! Prečo nie je Fico otrokom? Hej, hej! Prečo nie je Fico? Prečo nie je Fico? Prečo nie je Fico otrokom? Hej, hej! Nechceme násilie! Nechceme násilie! Nechceme násilie! Dovidenia, pani policajti. Po ukončení verejného ohláseného zhromaždenia sa časť davu presunula pred sídla politických strán a časť sa presunula pred budovu úradu vlády. Tak pýtali sa nás, či nemáme zbrania a podobne, ale... Ako to je?